Dá sa vám táto cena nízka? Ministerstvo obrany obvinil z toho, že sme vraj predali protivzdušnú obranu do Afriky. Tak sme začali pátrať, že o čom to vlastne tento človek hovorí. A dopatrali sme sa. Poprvé, historicky jediným slovenským ministrom obrany, ktorý sa zbavil systémov protivzdušnej obrany z aktívnej služby, je práve Jaroslav Naď. Po druhé, pokiaľ ide o 2 batérie, ktoré vám na dnes ukazoval na záberoch z firmy Robus, tak tie boli tejto firme predané za približne 60 000 eur na zmluvnom základe, ktorý v roku 2021 podpísal opäť práve Naď. Zdá sa vám táto cena nízka? Tak dodávam, že cena v rámci tejto zmluvy bola taktiež vyrokovaná Naďom. K faktu, že za darované stíhacie lietadlá a systémy protizdušnej obrany sme ešte ako ministerstvo obrany nič z Európskej únie nedostali a je dosť možné, že v budúcnosti ani nedostaneme, teda pridávame ďalšiu kauzu pána odzbrojovača z centrály demokratov. A táto je krásna v tom, že ju otvoril on sám.